rekordné, tropické a najteplejšie. Aj takéto prívlastky získalo tohto ročné leto. Jar síce bola mokrá, trošku studená, ale leto nám to všetko vynahradilo. Dosiahli sme aj rekord pod 40 rokoch v obci Plaveč a to je 35,2 stupňa a bolo to 8.8. 8. Zrážok sme si teda toto leto veľmi neužili. Prázdninové mesiace boli, čo sa kvapiek týka skúpe. Napadlo iba 59 mm vody a aj búrky sa nám vyhýbali. Ostatné dni pre nás pripravili tiež jedno prekvapenie, a to v podobe extrémnych rozdielov v teplotách. Bolo 1,4 minus, čo to sa odzrkadilo aj na prírode, pretože kolo potokoch alebo v tých častiach severnejších tam sa popalila úroda, ktorá bola takto citivá na tento mraz. O tohto ročnej úrode by vedeli najlepšie hovoriť tí najpovolanejší záhradkári. September je totiž aj mesiacom zberu úrody, hodín strávených v kuchyni a konzervovaním zeleniny a ovocia na dlhé zimné mesiace. Z paradajok robím pomazanku, paradajky, paprika, z rybezly, lekvár, čierne a červené rybezle potom lečo ešte som urobila. Svoje miesta v mrazničke, pivnici či v komore tak už majú napríklad aj jablká, slivky či zemiaky. Oproti minulému roku zemiaky boli krajšie. Cibula bola pekná, cesnak. Ešte kým mrázi nie sú, tak je to ešte v poriadku. Zabudnúť netreba ale ani na prípravu záhonov na budúce pestovanie. Pôdu treba okopať, preríľovať, odstrániť burinu a pohnojiť ju. S prácami sa však nemusíme ponáhľať. Aj keď sme už pocítili prvé mrazíky, zimy sa báť ešte nemusíme. Babi leto podľa predpovedí príde. Na jarmok sa môžeme tešiť, zima bude krátka, ale tuha. Hej, to znamená, že asi takto zhruba podľa mojich pozorovaní, ktoré boli za tých posledných 30 rokov. Ešte predtým si však užíme príjemnú jeseň. Odmyslíme si pritom nízke teploty, hmly a dažďa a kochajme sa krásou farieb v prírode.